Mirka, budeš taká láskavá, podáš mi... Mirka, počúvaš ma? Dnes je ale krásny deň. Konečne vyšlo slnko. Ďakujem ti, zlatá moja. Toto dokedy bude trvať? Včera si sa so mnou nebavila, dneska sa so mnou nebavíš, čo? To dokedy? Čo, Mirka? Urobím na obed rezne. Dobre. So šalátikom. Výborne. Prážené. Áno, ja mám veľmi rád. Výborne, tie mám rada. Výborne aj ja. Ja milujem rezne. Mami, už ho tak neignoruj. Koho? No mňa. Aj včera si sa zavrela v izbe. Zamkla. Ja som potom musel spať na gauči, na tom hnusnom gauči. To chceš, aby som prišiel o latviny a o kríže? Na to si mal myslieť, ty chlípnik jeden, keď si sa so ženom pobil pre tú micu. Babka! Ja som sa so ženom nepobil kvôli mici. Ja som sa so ženom pobil, lebo ten hlupák chcel kradnúť vosk z kahancov. Ja prisahám na tvoj život, prisahám. Na tvoj život prisahám. No, nebol si veľmi presvedčivý. Za to ty si to poriadne užívaš. Na to, ako si prišla. Dievčatá, čo mám robiť? Nech robím, čo chcem. Mama nespraví nič. Sa so mnou nebaví. Tak možno, keby si skúsil iba... Ale čo, keby som skúšal? Skúšal som všetko. No. Vieš, aká je vaša mama tvrdohlavá? Ja si myslím, že by si im mohol teda... Ale nechajte tak, dievčatá. Ja tieto vaše babské rady nepotrebujem. Milé, milé.